Mária, moje meno je Kazoruk a dneska tu ide môj nový účes. Takže ideme do... Ja som prevezie. Môžete, ako to kamerujem? Už ste videli? Teraz si zoberiem toto. A uvidíte, ako sa bude malovať. Dobre, ideme. Akože prvý účes. Ako prvý si dám tento gel na vlasy. A ako druhé, tu mám toto. Prepáčte, že to je takýto hluk. Môj brat hrá na počítači. Radšej dám hudbu. Takže uvidíme sa potom, čo dám strich. Takže, idem si dať teraz gel. Čakajte. Potom sa vám ukáže. Dobre, myslím, že to už je. Vyzerá to jak takto. Ako o tej, čo som nemá ešte nagolené vlasy. Celkom dobre. Dúfam, že ma vidíte. Trošku si takto urobím. Teraz mi spravilo toto. To sú si s týmto 10. Jak to vyzerá takto. Takže, toto by bolo vlastne z dnešného videa všetko. Začíte hodniť like, koment, zdieľajte. Majte sa fantastické.